Tadla, chápeš to? Bam, bitch. High five. Teraz sa zramujem. Ty si! Veď high five. Všetci. Vítame vás nového videa na War Thunder Airplanes. Air Forces. To máš jedno. Proste War Thunder lietadla a u nukleára zase ja, šipnutý Crisisman, ktorý skrátka teraz, ak sa nukleár pozerá na seba. Áno, pozerám, ale už ideme ničiť. Nevyžer mi ho, hej. Teraz vyžieram ja. Boj, neboj, aj, nebyl. Asistent. Ty blbec. Bohužiaľ, jaký sú také. Áno. Takže ja som sa vyhýbal tvojej salbe a zrazu len vidím pred sebou tú čajku. No poteší teda jako. Ja viem. Tak ja mám. A ja si ho vezmem teda, už keď sa o tom jedná. Ale hneď zo vidíme začiatku. teraz napravo dole, že ho tuto pálka zničí. No sorry, Crisismana. To je jedno, mňa už poznajú. Však áno, teba, hej. Ešte, že ja som taký človek a neprezradím mám jeho meno. Čo si není? Na kalku si povedal, keď si ma odsnajproval, keď si sa ty spavmol a ja som išiel okolo teba, tak si povedal, že však moje meno a zabil si ma. Takže ticho, ja som to tam musel vystrihovať tak, aby to bolo nenápadné. No a? Vadí veľmi? Áno. Kde si? Ten kde nad sebou. No, za tebou už teraz. Nie, predo mnou. To máš jedno. Kedy sme sa museli naučiť svetové strany. Ale nie je to z toho, že ja som sa pozeral tým pilotom zadným. Tak trošku inakší pohľad. Ale teším sa dneska na tančíky, konečne nový tančík. No, počkaj, ja mám dneska vlastne s tebou a mám na pláne dneska Nemcov. Hej, tigrička. Ty vole, toto je, keď si bombardér a hantíš tu stíhačov. Áno, veľmi dobre to poznáš však. Áno, však teraz to robí. Tak mi pomoc. Vyradili mi tak trošku strelca zadného. Aha, vlak 3. série. Ide po mne? Hej. Už nie. Sa obrátila mňa! Ja im tu niečím pozemné ciele. No, ako keby ja nie. A tých tu je? Ty kokos, však už idú po tebe, traja. Nie, ja som už na zemi. Tak počkaj, idem okolo teba. No nič, ideme úplne na zem. Jata. Uvidíme koľko vydrží. To sa svide. Už mám. Nedajú ma. A dali ma. Tak toto dopadá, keď je jeden nukleár. Ale vydržal som dlhšie než ty, lama. Hej, lama, môj červený blesk to tu zostreľoval pekne, jedným krokom. Dáme si toť Hello Kitty. Ja idem na BF-109, aj keď viem, že je to veľká kravina. Ale nie protizemnú, protileteckú. Bože! Ja som zabudol, ako si, že tie ruské lietadlá sú nie moc dobre obratné. Ale práve, že celkovo aj áno. Ani nie. Keď ideš strmhlo proti zemi, málo čo sa stane, že by si ju minul, ako sa hovorí, čo sa práve mne stalo. Ale zabil som ho.
Áno, s mojím prdítkom. Toto je najobratnejšie zatiaľ, čo mám. Čo ja mám Kitty Hawka. To je môj. Ten je môj, s ním mám nevyriadené ušci. Ale však to som ja, ty debil. Toto tu nie. O, tam je niekto. Tá BF-109 je moja, povežíš sa ju zostreliť, už si mal toho vyžierania dosť. Minulom diel, počkaj, sorry, v treťom diel, ktoré sme už točili. To ver. No poď sem, Messerschmittko. To je môj, ty debil. Ja ty! Hovorím, že je môj. Ja ti chcem pomôcť, ja som ti Nemusíš, chcel ja si ho načať. zvládnem. Ja si ho zvládnem. Zapálenie jednotnou, no. Kde je? Tu. Á, tam. Ty vole, dobre ho tam kopíš, tak jak pomôžem. Nie, nepomôžeš. Ešte mi ho vyžereš. Ten Koľko už ide. ani jedna trefa. A oni ti ho Sníček. vyžrali! Nie, mám ho. Dostal som ho. Aha, áno. To je super. Idem prebiť a ideme na ku ich základni, poď. Fíha, kedy sa tam na to. Pozeraj ten trik, Nini. Vidíš ma? A ideme, aha, Kristi sme sa ide rozpáť. Nie. Prežil som to. Pustím ti stopu, aby si vedel, kadeľ idem. A ja som pri ti do keľu. Tukel, on to nemôže stočiť. To čo bolo? On to nemohol zdvihnúť. Oh, you died. Asi nás videli. Toto bude sranda na videu, lebo ja som vpálil do zeme a potom zrazu sa kúkne na teba a ty tam vpáliš do zeme. To dáš ako bonusovku hneď na začiatok. Vača, už mi zostalo posledné lietadlo, to nie je fér. A ja mám ešte dve. Ja mám lak. Ja mám A20 Havoča a P400. Messerschmitt, veď som ho pred chvíľou zostrelil. Čo si tak ticho? Neviem. To sa zamyslel, lebo má vedľa seba brata a robí tu všelijaké veci, dúfam, že teda bude na videu počuť, vieš. To je jasné. Rozobral. Jako vážne? Rozobral ma, veď to bol bombardér. Každý niečo. videl, ako pod nami explodoval. No dobre, tak sa môžeš na ten kúkať. Veď kúkam. To je taký! Videl som. Toto spravil aj mne. To je idiot. Nenávidím týchto ramerov. Typický šmej do piču si. Ešte, že to mám na sluchátkach. Lebo by tvoj brat poznal nové slovo. O, takých už pozná, prosím teba. To je moja nadávka. Jeho posledné lietadlo. Jako to, že ty máš u Američanov takéto monštra a ja mám takých jediné Corsera. Takých prdov. Tu náhodou Corsair je veľmi dobrý. Ja som si ten strom nechal, že však na čo mi bude a naraz keď... Veď hovorím, že ja mám u Američanov jedine Corsera. Tým som myslel, že jedine on dobrý. To je rozhodovanie. Veď to nesie Geťa v cukrárni, vezmi hneď jedného. Počkaj, to je Čech, takže už viem. Už mám cieľ. Hlavne to nevezmi cez tú budovu. Nič proti Čechom, ako aj ja som Čech. Zo štvrtky, ale proste to je také, že vidíte... A ja z polky. Brde, ja musím normálne ubrať, lebo to je také neobratné lietadlo. No super, a už je vybuchol. Zakiaľ sa tá P400 otočila, tak... Super CZ. Tyha, Super CZ. tak ideme pomôcť toč I-15 na I... A to je dvojplošník! Tu rozobereš behom 2 striel. Jako to, že ho zložil Kua? Kua. Aha, však už letí dolu. No, To je a teraz- biem ho! Aha, už som to niekto trochu nevadí, ale... Aha, to je... On to zdvihol!
Ber to, doprava, on ťa vezme. Kua, ty si. Nie, tá čaňka je moja. Ale teraz neľavo ťa jeden zloží. No veď preto. Že kašleš. Aha. Vidím ako kašleš. Aha. Lak. A už Dobre, ideš. tak. Máme po prvej bitke. Tak vraceme sa do hangáru na druhú. Hej. Dobre, tak máme tu druhé kolo. I like to move it. I like to move it. A jebeme, ideme strmhlav. Myslíš si, že to zdvihne ten bombardér? Ale áno, hádam. Počkaj. No ja mám problém, teraz si zás moc ticho, ja som si ťa stíšil. A není ťa podľa mňa dobre očuť. No nič, ja to otočím, dám to takto dole a rýchlo ťa takto zvýšim a hádam to už bude dobré. No. Povedz niečo, že si už je to dobré. Hej, je to v pohode, len mi môžeš pomôcť, je tu bombardér, ktorý nám sa snaží zničiť základňu. Bol by si taký dobrý? No, počkaj, len si tuto ešte zničím hyenu. Buford MK4. Keby viem, tak kde si? Čo tak sa obzrieť? Však sa obzerám. No, neho tam vyšerú, však nevadí. Kde si? Ani na mape mi ťa nezobrazuje, ani nikde. No, mama, jestli si. Pozri sa na statistiky, či sme aspoň v jednej hre. Sme asi lepší. Jasne, lebo tu rozoberám Buforda. Nechce ísť k zemi, nepochopím to. Ježiš! No keby tak viem, ale že aspoň kde si? Na našej základni. Na ktorej? Našej. Našej. Hneď na začiatku, ako sme sa spawnovali. Ja už tam vidím, no aleluja, no dobre tak. Už som ho zadymil. Iha. Čo si ide za mnou? Hej, Bifater. A nie, Jo. Bébko. Bébko. Zložil som Bufarter. Tak mi pomôž. Pomôž mi. Nestíham, je tam hej 12. Pomôž Tak mi. pomôž. Ty vole, a Blajheim ide po našej H51, ale však ide pomôcť radšej tebe. Ďalšieho som tento knačal. No, to Bébko a po tebe ide ďalšie Bébko. To sa otočilo, dobre. Jos, 2 lietadla, chápeš to? Máš? Bam, bitch. High A teraz five. sa zramujem. Ty si! Veď high five. Ale nevydaril sa. Dobre. Konečne máme niečo na začiatok. Hej, takže už vieme, čo ide na začiatok. High five. High five, bam, damn, bitch. Alebo to natočíme ako zvlášť, ja neviem, možno. Teraz toto nechcem, aby si mi zničil, na to ramovať nie. Kde si? Aha, jak, dobre. Ale vieš, ak tento lak sa mi na ňom strašne vidí, ako tá maľba, čo mám na ňom, som si ja vymyslel. Strašne Dobre, no, pekné. tak poď sem teda. Nie, ja idem po BF-ku, poď. Však aj ja idem za ním, ale tak vidím teba, však reku, poď dať high five, ne? O to Nie, čo už. mám. Už stačí. Poď, otoč sa, uvidíš, či chcem dať high five. Uvidím ťa potom neskôr, teraz mám cenejšiu vec. Buffalo ide väčšinou, to je celko obratné. Ale nemá na jakové strelivo. Hi there. OK, kill him. Haha, už ide k zemi. A ide po mne Hayabusa, mohol by si mi pomôcť? Ja by som ti po... zákerné. Dobre, tak ty ma zbav toho, čo je za mnou. No idem akurát na ňo. Dobre,
Zbavil som ťa ho. A do reti. Kde si? Rozpleštený o zem. Ja tu pomáham našemu týmu, chápeš to? Každého tu vyťahujem z kaše. Teraz som tu ja najväčší šéf. Konečne som sa rozohral. Po dlhej dobe môj mozog dostal späť baterky, dobili sa a konečne už som ja ten, komu mali dať rodiče. Aha, ja som posledný, ty si prvý. Veď jasne, ja ich tu rozoberám. No nič, tak sme si tak 400 a ideme. Počkaj, normálne som skoro dostal orgazm, lebo som zbadal niečo také ľahké na zostrelenie. Ďalší dvojplošník. Skoro, BBIčko. Ja tu teraz naháňam Messerschmitty, ale naháňam asi stromy teraz skôr už iba. Už ma zastrelili môjho miláčika, môj ruský miláčik, nie! Ten nesmie ísť k zemi. Kúva. Vieš čo, ja to kašnem, lebo ten, ktorý toto vyhrá, ktorý nám zaručí výhru v tomto týme, idem niečiť pozemné ciele, aj keď moc na to nie som, ale viem. Už sa mi to niekoľkokrát podarilo. Oni sú to ľahké, alebo tie ťažšie tanky. Vieš, či na to budem potrebovať. Ja aj tak dobre. Mám dve pudy. Kde kto? Pozrieme na mapu. Jej, tí šmejdi sú tu. Už chápem, prečo sú tam všetci. Ono ma aj zostrelilo, to čo je toto? Joj, vy ste tu na nás báme všetci. Tu je ten grupáč. A ja keď vás hľadám, tak ani za prd. Dobre, tak v tejto bitke sa mi nedarí. Za to mne vynikajúco. Že by ďalší zostrel? Veľkého lietadla? Veľké svíže. Áno, to som ja. Prvé, proste som chorý a zrazu sa mi už nedarí. Vezmem si so sebou korisť. Naramujem to do ňoho. Ty kokos, taká tesnotka, videl si to? Nie. Kua, ja som ho ramol. Dobre, tak ukončujem nahrávanie za chvíľku. Dobre, aspoň ja chcem vidieť, aké som dostal ocenenia. No, ja nič moc teda. Ty kokos. Prvý, kámo. Ale, počkaj. Kámo. Dobre, takže máme... To si robíš srandu. Získal som maľbu. Mám novú nálepku. Super, a ja mám nové lietadlo. Takže myslím si, že teraz to ukončím a dáme ešte tretiu bitku. Takže vidíme sa pri tretej bitke. Start. Dobre, tak máme tu tretiu bitku. Tuto môžete vidieť Krizizmana predo mnou. A zobrazilo nám Čecha. Kde? Nevidíš ho? Ten Thunderbolt? Do prdele, ale on ide po mne. Jasné, ide po tebe, vidíme. Ja som sa práve že opačne, vieš? Ten dlho nepožije. O, mám ho! Asistencia! Brat, bacha, jak ide po mne? Po tebe, po mne, mňa tam vykropojil. Nie, tak potom toto tu ide po mne. Nie? Chápeš to? To ide po tebe, vieš čo? Japončík. A po mne ide jak. Po mne ide jak, áno. Aj Air Cobra. Ty kokos, toto je bitka. Chápeš to, my sa tu všetci masakrujeme. Ja už to asi vytočím. To je prdelí. Tak máme kill, ale proste jak nás sundal. Nechcem si to nechávať nakoniec, lebo sa bojím. No dobre, tak bereme P-39N 0 Air Cobra. Ha! Kolize. Ha! Kolize. Kto by to bol čakal?
Neberem si červeného bleska, toho musí mať v tejto bitke, to je moje obľúbené lietadielko. Jak 7B druhej triedy. Jak to hovoríš? Až s nadšením. Áno. Počkaj, nie high five, nie high five. Hell yeah. Heil yeah. Sme v Nemecku, nie? Dobre, poď. Počkať, Jak? ten jak ma sundal. Nie, ten je môj. Ten je môj, lebo ten ma sundal, mám s ním nejaké účty. Dobre, idem po Beauforte. Nie, to je Buffalo. To je tak sprosté lietadlo. Ináč on už sa zameral na teba. Tak mi pomôžeš s ním. Jasné, že... No poď, ty mrch. Stalo sa ti také, že ti omdlel pilot? No. Ale tak, že úplne, že si nemohol ovládať lietadlo. Hej. Mne sa teda nieraz. Ty bro, ten čo za obraty tu robí? Čo si ty o sebe myslíš, ty mrcha? Máš to! Ešte kutík! Hovorím kutík, ty debil! Tak zhoríš! Keď kutík, tak kutík! Strašne rýchlo sa tomu tie gulomety. Jo! Pozeraj, teraz popod toho tunela vyletel. Toto bol externý zostrel. Chápeš? S posledným nábojom som ho zostrelil, čo som mal v zásobníku. Na jakú? Ja viem, skoro som to trafil. Áno, je mi lepší. No bomba, tak nie. Pacha. Neprebiehajú zrovna gulomety, ty mi ho vyžereš, že? No, samozrejme, ale zramoval ho. Ale zabil som ho, to je podstatné. No. Pripočítalo mi to. No, hlavne keď mne dojdú náboje, že? Ale strašne rýchlo sa tomu prehrievajú gulomety. A mne zase pri tom Jaku sa strašne míňa munícia rýchlo. On má veľké gulomety a tak to rýchlo míňa. Niho, King Cobra! To si robíš prdeľ. Počkať. Ja som si našiel dvojplošník, čo pristáva na vodu. A ty necháš ho? Tak zostrel toho svojho a potom jeho. Jak zostrel toho svojho a potom jeho. Však mi ho tam vyžierajú všetci skoro. Ten, Japončík. Jo, je môj. Jo! Tak tiež si niekoho zostrelil. Hej. Ale poď na to SUčko. Idem. Pozri, ja ho načnem z boku a ty sa za ňo nálep zo zadu a dorazíš ho, dobre? Jaká dobrá taktika. Ty sa na ňo nalepíš a on vypustil bomby. Ty si ja. Kuju! Dobre. Ale načal som ho. A ja tiež, dobre. Tak toto bola tretia bitka, dúfam, že sa vám toto videjko ľúbilo. A ak nie, dajte dislike ako typickí hejteri. A som lepší než ty! Ale A vidíme sa pri ďalšom videu.